Ono to funguje. To funguje. Ono to fakt funguje. Ja som voľná. Robí. Myšlienka. My sme sa do služieb ducha, preto musíme prejsť cestu života trnistú. To je ono, to si zapíšeme. My dali... Fíha... My v množnom čísle s mäkkými. Ako to bolo? Dúfam, že som nespravil hrúbku. Ja som hovoril tomu fandlimu, reku, počúvaj ma Juraj, však dajme tam aspoň jednu výnimku, urobme bez tých ypsilonov. Ježišmaria! Vy nie ste Adéla, moja drahá Ostrolúcka. Počkajte, nech sa vám lepšie prizriem. Ach, veď vy ste od Slávkoviča, ako sa má Andrej? Stále varí dvorím Maríne? Ten bečár. Poďte, keď ste od Andreja. Ach, ako je krásne a pokojno v našich lesoch. Občas i sprchne, ale na to mám slnečné okuliare. Poďte, prejdite k ohnisku. Priateľmi občas večeriame. Vidíte tu 12 kameňov, keď sme hrali 12 mesiačikov. Ja som bol február, ten je nakoniec víťazný. Dúfam, že nie je mäso. Nie, my sme vegetariáni. Adéla, ste hladná? Spravím oheň. Áno, som hladná. Fantastické, tak sa na to pripravme. Ale len sojové. Jasné, toto som sa učil od Bajzu. Ach, ale nemáme si čo opiecť. Ľudevít, to nevadí. Tak si aspoň vypijeme. Ach, ja pečár, to som nechával pre Jozefa Miloslava. Urbana, poznáte, že? Ukážte. Tady to bouchne. Adéla, bude vám vyhovať táto značka? Ľudovít, bude, pravda, že? Nech sa páči. Prvá. Samozrejme, ja slítam. Adéla, môžem takú otázku? Ročník 1862, perfektne. To som už 7 rokov nežil. Počúvajte, Adéla, takú otázku vám dám. Čo to vlastne hľadáte? No, Počúvajte, Adéla, nie ste vy náhodou do mňa zamilovaná? Napadla ma taká myšlienka. My dali sme sa do služieb ducha, preto musíme prejsť cestu života v trnistvu.
Rozumiete, to platí aj pre vás. Musíte sa zdať svoje lásky a radšej bojovať v tom, čo ste si predsavzali. A ja som to tak spravil. Ostrovúcka dodneska plačia žiali, ale ja, rozumiete, musím kodifikovať a stále dokola. Preto, dieťa, musím sa rozlúčiť. Poďte, idem písať moje verše. Nie, Ludevít! No, taký jedný. Čo teraz ja s týmto? Ježiš. No, jak mi vyzerajú moje básne? Taký jedný. Uj. Jak mi vyzerajú teraz básne, pre Boha. Nechoďte, Ludevít! Môj život už nemá cenu.